Čo je? No, vyzerá to ako nahnevaný pudlík. Prestaň. Čo? Tak akože urážaš súčasné umenie. Aj, veď sa pozri. Tu má oči, nie? Uši. Vycerené zuby. Ale... Čo vidíš? To je abstraktný obraz, hej, ktorý má v tebe vyvolať proste nejaký pocit. No, a ja mám pocit, že keď neustúpime, tak nás ten pudlík uhryzne. To je typický chlap. Prosím? Nie, ty umeniu vôbec nerozumieš, Macko. Nie, nie, nerozumieš. Prosím ťa, minimálne 80% maliarov sú muži. A toto malovala určite nejaká hysterická ženská. No, určite. Jajo. To malovala ženská. Ale... Prosím vás. Áno. Kto to namaloval? To je olejomalba od Jajokusa Majovej s názvom Nahnevaný pudlík.